Tanec ma sprevádza celý život od malička. Vždy ma sprevádzal a vždy mi dal veľa síly a energie ísť ďalej, pretože v živote prichádzajú momenty krásne, veselé, ale aj smutné. A ten tanec mi vždycky pomohol sa tak vybalancovať. Čiže nájsť tú rovnováhu, novú sílu a ísť dopredu. Andrea Nathan vyskúšala viaceré štýly, ale už mnoho rokov sa venuje hlavne flamenku. Tento emóciami nabitý tanec vznikol na juhu Španielska, v horúcej Andalúzii. Dajú sa v ňom nájsť elementy orientálnej hudby, zmyselnosť afrických tancov aj temperament Rómov. Všetko sa dá vyjadriť tým tancom, od radosti, koketérie, takej slnečnej, krásnej energie, veselej, až po smutok, až po stratu. Všetko môžeme vyjadriť. Mne zomrel otecko v januári a musím povedať, že mi veľmi pomohlo tie emócie dať do tanca. Mi to pomohlo spracovať tie emócie. Ja naučím kroky, tú techniku, všetko, choreografie, ale každý ten žiak sa nájde v tom tanci sám. A to vlastne oslobodzuje tých ľudí, že to, čo prežívajú v profesionálnom živote, v privátnom živote, môžu dať do toho tanca. Pedagogička sa naďalej učí. Lietam pravidelne do Španielska a učím sa. Mám výborných učiteľov za sebou cez tie roky, ktoré ma veľmi inšpirovali v Španielsku a stále si berem nový materiál od nich a ten potom tie určité prvky dávam do mojich choreografií. Okrem vyučovania vystupuje tanečníčka na viedenských pódiách s vlastnými produkciami. Voľnosť improvizovať jej dáva nonverbálna komunikácia medzi umelcami na javisku. Máme strašne veľa štýlov tanečných a každý ten tanec má nejakú štruktúru. A v rámci tej štruktúry komunikujeme s tými hudobníkmi a so spevákmi, my tanečníci. Dávame si znamenia špeciálnymi dupmi. Tým pádom, keď človek pozná tieto štruktúry a keď pozná, ako komunikovať s tými dupmi, s hudobníkmi a so spevákmi, vtedy získava ten tanečník tú slobodu, lebo môže improvizovať na tom pódiu. A to je totálna sloboda v tanci. Je to krásne umenie, ktoré dáva ľuďom do života nielen nádhernú hudbu, krásnu estetiku. Muži môžu svoju mužnosť vyjadriť, ženy svoju ženskosť. Môžeme s tým komunikovať v živote. Spracovávame tie emócie vnútorne, rozvíjame sa s tým tancom. Je to nádherné umenie, ktoré odporúčam vyskúšať všetkým. A keďže je Andrea Nathan presvedčená, že flamenko sa dokáže naučiť úplne každý, ukáže vám hneď základné kroky. Každý tanec má inú rytmiku v flamenku a tú rytmiku vlastne aj dupmi ukazujeme my tanečníci. A tieto dupy, ktoré sa volajú po španielsky zapateados, pozostávajú z rôznych elementov. Začneme planta, tacon, planta, tacon, golpe, golpe, golpe.